Vítam vás v ďalšom vlogu. Dnes pôjdeme znova do štúdia a tentokrát to už nebude taká predvádzačka ako naposledy, vtedy sme si ukázali viac menej to štúdio. A dnes by som mal robiť jeden zo svojich dizajnov, ktorý som navrhol. Už dlhšiu dobu som to chcel nejak zrealizovať, ale nenašiel som nikoho, kto by to teda chcel tak, ako som to ja vymyslel. Konečne niekoho mám, takže dnes vám to natočíme. Nie je úplne ideálne svetlo v tom štúdiu, takže dúfam, že tie zábery budú použiteľné. Momentálne to ešte neviem, takže vy to uvidíte za chvíľku. Stelka sa pripravuje a pomôže mi natáčať všetko, lebo je to celkom komplikované točiť si to a ešte aj tetovať. Čiže uvidíme, čo z toho bude. No, dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ja sa idem prichystať, idem sa trošku skultúrniť. Som taký nejaký zarastený, už ma to svrbí. Vonku máme celkom pekné počasie, takže dúfam, že to svetlo tam bude fajn. A uvidíme, aký bude koniec. V tomto čase už to tetovanie je určite na mojom Instagrame, takže ak ťa to zaujíma, ako to vyzeralo nafotené, tak si to choď kľudne čeknúť. Všetky naše účty pripájam dole do popisku, takže to všetko nájdeš pod videom. My už sa ideme presunúť, idem si dať ešte jednu rýchlu kávu z kultúrnice a vidíme sa v štúdiu. Čaute. Show me what you made of. You know what I came for. I see the real you. You should let her out that cage more. I've been playing it cool, but couldn't lie to you. You know what I'm waiting on. Waiting on. I don't wanna wait no more. Who had you down for the count when you needed it? Breathe it, just got too hard on your mental. I've been around some time to care them bills on you had them passions and then you knew me before the back. You seen the vision, you know me for showing you things. Knew how to rip it apart, you let me inside. I pick up the pieces and place them. Come treat me right, I know you excited. Know what I like already satisfied. I don't wanna hide it or fight it. Motív máme prekreslený a vybraný. Vyzerá to zhruba nejako takto. Podľa tohto konkrétneho návrhu budeme vlastne tetovať. A toto je tá finálna podoba. Toto je bez tých čiar. Neviem, či to tam je vidieť úplne dobre na tej kamere. Takto. Obzvlášť veľký pozor dávam pri očiach, ktoré musia byť úplne na 100% rovnaké, keďže to vlastne vytvára tú ilúziu tej podoby. Verím tomu, že každý má takéto vodiacie linky úplne inak nakreslené, každý si to robí podľa seba. Takže niektoré možno nedávajú úplne zmysel na prvý pohľad, ale rád si to rozdeľujem na niekoľko úrovní vlastne tých tieňov, aby som vedel, kde tie prechody prechádzajú jedna do druhého. Takisto tieto obvodové linky robím trošku hrubšie, aby mi tam zostali pri tom celom procese, aby sa mi to nezotieralo. Niektoré linky sú trošku tenšie, tam kde viem, že stačí párkrát prejsť a nestratím sa. No a tento zbytok, ktorý je tu, to vlastne vytlačím tak, ako je, čiže toto prenesieme na kožu úplne v rovnakej podobe, ako to tu vyzerá na tomto iPade. Tá tvár bude vlastne vyzerať na koži takto. A zbytok obrázka zostáva v tejto podobe, ako je. Takže ideme to teraz vytlačiť a potom to nalepíme na telo, konkrétne na nohu, na lípko a dúfam, že sa to podarí na prvýkrát. A nerád to prelepujem 100-krát, lebo potom je to už také rozmazané. Takže uvidíme, ako to tam celé vyjde. Tým dezinfikujem pokožku a po druhé, keď tam lepím ten motív, lepšie to drží na tej pokožke, ktorá nie je taká masná prirodzene. Inak sa to môže trošku rýchlejšie zotrieť potom. Čiže ja radšej to vždy viac dezinfikujem, než
Možno, že ja musím. Dobre. OK, toto máme. Neznačal som v škole výtvarnú. Vždy ma núčili vystrihávať a neznačal som vystrihávať. Najhoršia vec na výtvarnej. Mňa minule pochválili, že to jak rýchlo striháš. Fakt? Povedz sa moje, jak vyzerá. Ako keby som strihal prvýkrát v živote. Lebo vieš, aký je tam trik? No, že nehýbeš s nožničkami, ale papier. S papierom? Áno. OK. To je trik. Vidíš? Že v takomto pokročilom veku sa vždy bolo čo naučí nové. Dobre, toto by malo byť v pohode. Ešte toto nastrihnem takto. Čiže posunieme to tak, aby si to nemala úplne na tej holení, dobre? Toto, lebo hovorí, že, jo, takhle to bude. Že budeš plakať pri tom. No, to. To necháme tak. Dáme to trošku nižšie, aby ti to nešlo až sem pod koleno? Ano, taky jsem pro. Takhle nějak může být? Jo. Dobré. Myslím si, že toto bude v pohodě. OK, dobré. To nastavím. Tak nemáte moc tetování, to je zajímavý. Jste takový jemně. Vieš, ako to je, že keď máš, ako aj v Česku to je, asi po slovensky to je, že obuvníkové deti chodia bose. Jo, poznáš to, že jo? No jasně, vím. Keď moja priateľka tetuje, tak nemám tetovanie, lebo sa aj musím prosíkať. Však. Ani ja nie som potetovaná. A ty nechceš. Teraz sa snaž úplne uvoľniť a postav sa ako prirodzene stojíš. Tak, ok, super. Často sa deje, že to musíte přetiskávať, že sa to Veľakrát. Veľakrát, to je prirodzené, no, sa to stane. Niekedy je to ťažké na prvýkrát trafiť tak, aby to tam úplne dobre sedelo. A jedna vec je nalepiť to rovno, samotné tetovanie, druhá vec je, aby to s tou líniou tela nejako sedelo, lebo nie každý máte proporcie úplne rovnaké. A nie vždy znamená, že rovno nalepené alebo rovno nalepený stencil je, že dobre nalepený. Takže niekedy to musíme schválne trošku nejak tak akože deformovať, aby to tam čo najlepšie sedelo. Show me what you made of. You know what I came for. I see the real you. You should let her out that cage more. I've been playing it cool because I tell you know what I'm waiting on. Waiting on. Waiting on. I don't wanna wait no more. More, yeah. More. Who had you down for the count when you needed it? Breathe it. Just got too hard on your mental. I've been around at some time to care them bills. And you had a passion. Remember you knew me before the back. You seen the vision, you know me for showing you things. Knew how to rip it apart. You let me inside. I pick up the pieces and place. Come treat me right. I know you excited. Know what I like already satisfied. Giving all my mind, I don't wanna hide it or fight it.
takový podfuk. Dobre, spokojná? Podfuk. Jo, Môžeš zliesť dole. No, viděli jste to? Děkuji moc. Ponožky najlepšie. Dobre, ešte ti to zalepíme a môžeš utekať. Jo. Jo. I'm capable of every dream. I'm worthy of every desire. I'm the only person who can decide who I am, who I become, and where I go from here. Rukou stoj. A tu sa presúvame do ďalšieho dňa. Po dlhšej dobe sme mali konečne trochu voľna, tak sme sa vybrali na prechádzku do Stromovky. Cestou sme našli túto maličkú kaviareň, no a ja nie som nejaký veľký fanúšik sladkého, na rozdiel od Stilky, ako môžete vidieť. No tu mi naozaj chutili tieto moravské koláče a vlastne všetko tu vyzeralo veľmi chutne, takže sa sem ešte určite vrátime. Z kaviarne je to potom už iba kúsok do Stromovky, čo je jeden z najkrajších parkov, ktoré som kedy videl. Je fakt extrémne rozsiahlý, dá sa tu tráviť doslova hodiny prechádzaním a objavovať nové miesta a je to určite jedno z našich najobľúbenejších miest v Prahe. Ak si tu ešte nebol, určite ti to odporúčam, či už si chceš prísť zabehať alebo sa len poprechádzať, či si len tak sadnú na lavičku. Je to tu fakt super. Je tu niekoľko takýchto jazierok, chodníky, mostíky a tak ďalej, takže naozaj je tu čo vidieť. Nie je tu ani tak strašne veľa ľudí, ako by si predpokladal na Prahu, takže určite odporúčam. Cestou na jedlo sme natrafili na toto. Neviem presne, čo sa tu stalo, ale ak si ako malý túžil vidieť vodu trískať z ulice, ako vo filmoch z New Yorku, tak nech sa páči, uži si to. Podobne ako ja. Skončil som trošku mokrý, ale stálo to asi za to. Po vodnej atrakcii sme sa už presunuli do tohto podniku. A ako môžeš vidieť, nefalšovanú radosť z jedla. Naše životy sa tak z polovice točia okolo jedla, takže tu niečo podobné uvidíš asi pomerne často. Bohužiaľ som si neuvedomil, že v podniku hrá v pozadí nejaká hudba a YouTube mi sem hodil copyright, takže sa musím nahrať nejaký voiceover. V každom prípade určite odporúčame tento podnik, výborné jedlo, mäso na grill, nejaké špeciality na grill, stejky, čokoľvek. Ak máš rád mäso, tak určite navštív. A v každom prípade ti ďakujem veľmi pekne, ak si toto video dopozerala sem. Budem sa snažiť natáčať nejaké vlogy častejšie, ako to práca a okolnosti dovolia. Ak ťa to bavilo, prosím, hoď mi sem nejaký like alebo subscribe, určite nás to veľmi poteší. Rovnako pripájam pod video obidva naše účty. Ak sa ti páči naša robota, tak kľudne nás môžeš sledovať aj na Instagrame. A ďakujem, že si to dopozeral. Vidíme sa na budúce. Dobre, takže my sme boli v podniku v Holešovicích, naše mäso, druhá prevádzka bola zatvorená, takže sme išli sem. A ako hodnotíš? Bolo to že mega výborné. A ja by som to asi poskladal, teda takto, my si všade dávame hlavný chod jeden aj druhý a miesto dezertu si dávame ešte ten tretí hlavný chod, keď ho chceme ochutnať. Takže sme mali vlastne obidva burgery, ktoré tu majú, tie základné, klasický burger a cheeseburger a ešte sme mali oba sendviče, ten jeden je pastrami a druhý je s praskošunkou.
by som to asi poskladal. Číslo 1 pastrami sandwich, číslo 2 bol praská šunka a potom tie burgery. Tie sú také hodne neutrálne, nie je tam žiadna šmenci, fancy, omáčka a podobne. Ale ak máš rád mäso, tak je to úplne super. Ale mne to práve preto chutilo, lebo... Že je to také neutrálne. Že to mäso tam vynikne to je pravda. a nič ti tam nezavadia medzi tým. Dobre. Takto sme sa zhodli. My už máme food komu, takže sa presúvame pomaličky domov, neviem ako dojdeme domov. Nejako to dáme. Dúfam, že nezaspíme cestou. Čaká nás 40 minútová cesta, či 30? Jej. Jej.